pozrieť na túto nádheru tu. Najkrajšie je to ešte aj s tými slnečnicami, keď sú. Tu máme hrozno, ale či bude z toho volačo, to netuším. Nádhera. Trošku oproti slnku. No. No, nedá sa ich teraz fotiť. Neostanú na jednom mieste dlho. Tu je nejaký model. Také sú dlhé tie stonky, že mám chuť urobiť z toho venček. No. Nádhera. Zostaňte na jednom mieste, no. Máme tu aj osy, ktoré zvyknú štípať bezdôvodne. Akože aj čuličky bezdôvodne zvyknú štípnúť, keď ich chcete zachrániť, oni si myslia, že im chcete zle. Ideme ďalej. Bzum. No, kde si bzum? No. Aký si oranžový. No. Pizzu majú. To sú ešte spred 2-3 rokov naše pipuľky. Čo si kúpili? No vráť sa s tým. Vráť sa s tým sem. Ako si privlastnila všetko? Vrátili s tou pizzou. Dúfam, že vám nič nebude z toho. Ja by som tak chcela sliepočky. Aha. Šprintujeme.
Teplo je vonku, asi sa pôjdem opalovať. Sadiem na slnko a idem sa opalovať. No čo? Zlatý dáš tam je. To som už niečo trhala. Ideme na to. To ešte odfotím. Dneska je 11. a dneska som mala ísť na návštevu Zuzke a Matúšovi a to som rozprávala aj v tom videu, čo som dneska dávala z 9. apríla. Ale nešla som, lebo a ja by som veľa nechodila, potom toto ma bolilo včera a toto. Ale tak ideme robiť čajček. Napustíme vodičku. Studená ide moc pomaly. No. A teraz fúka, prší. Tak pekne bolo po obede. Som myslela, že sa budem opalovať. Teraz som sa trošku opalila, nevidno to. Dneska som fotila. Aj foťakom som fotila. No to. Jednu takú knižočku tenku čítam. Už tretí deň, či štvrtý, ak neviem. Už by som to mala dávno prečítané. Na hrnčeky. Slnečnicovi nemáme. Hrnček. Načeme slnečnice. Dajde malé hrnčeky. Môžete v umývačke. Tak do tohto. Ozaj, keď rýchlovalná kamilica, keď začne, že už voda vrieť, tak už sa môže vypnúť, aj keď ešte stroj to sám nevypne. Vy to ako máte? Necháte dovrieť vodu, že sám vypne tá kamilica, alebo sami vypnete. Po poháre som hľadala, keď som vybrala tie hrnčeky a mamina, že veď už ona pripravila. Pozerám, aha, tie to hľadám. Ahojte. Naposledy som s vami hovorila, keď som robila čaj pre návštevu. Prišli okolo po 6.30 na 6. A boli tu do 8.
Potom som nosila ocka. Potom vlastne teraz nedávno som sa objednala kaktusy. Teraz sme ho objednávať to, teraz sme ho objednávať to. Rozmýšľam, že keď ich... Budem ukazovať, alebo proste len dám fotku, načítam do toho o tom, ako to sa volá, čo? To zvlášť urobím video na každý kaktus. Alebo... Jedno video. Ale skôr to prvé. Dneska som sa česala. Hovorím mamine, že si vypočítam, koľko je to vlasov. A potom ma napadlo, že natočím na to video. No, to som... Tam by som z roboty som sa nastriekala s takým parfumovým telovým sprejom. Ale to vonia. No, sobotu som mala na výpäť, ale nebude. Nie. Takže tak. 29.4. sa pre 29. A potom 30. tiež nie. A kto?